Používate firemné auto aj na súkromné účely? Od roku 2026 si už nebudete môcť odpočítať celú DPH. Od 1. januára sa totiž zavádza obmedzenie a tým je, že pri nadobudnutí osobného motorového vozidla si budete môcť uplatniť iba 50% odpočtu DPH, ak sa vozidlo používa aj na súkromné účely. Platí to pre vozidlá nadobudnuté od 1.1.2026. Ak ale auto kúpite ešte v priebehu roku 2025, nová úprava sa na vás nevzťahuje a môžete si uplatniť odpočet DPH podľa súčasných pravidiel, čiže až do výšky 100%, ak vozidlo používate výlučne na podnikanie. Rozhodujúci je teda dátum nadobudnutia. Ak si ale uplatníte 100% odpočet DPH, budete to musieť oznámiť daňovému úradu. Znížený odpočet sa vzťahuje na osobné motorové vozidlá kategórie M1, L1E, L3E s obstarávacou cenou vyššou ako 1700 eur. Znížený odpočet sa naopak nevzťahuje na vozidlá, ktorých cena je do 1700 eur, alebo na vozidlá, ktoré sa používajú výlučne na podnikanie. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.